títo dvaja chalani mi idú pomôcť. Romando a Alex Kováč. No, pozdravte. Čaute. No, idú mu... A vlastne, čo mi idú? Túto Bond Blast Room. Takže... No, takže... Chalani, čo potrebujem na to? No, najprv potrebujeme Master Sprinkler, Goodly Sprinkler a ešte petov. Ale to, že ty nemáš, tak ja ti požičam, nevadí. OK. A ešte budeme na to potrebovať mutácie. Dobre. Dobre. No takže, čakajte ľudia. Idem si vybrať všetkých petov. Dobre. A idú mi givnúť títo chalani. Takých petíkov. Takže chalani, môžete mi givnúť. Koľko môžete mať petov? 5? Áno. Dobre, tak ja ti dám 4. Raz. Dík. 2. Dík. Počkajte. 3 a 4. Sorry. Takto. A Rainbow Queen. No takže ideme ich sem dať. Pekné Queen Bee. Rainbow. No. Takže, kto má Mastery Sprinklery? Pardon. Dobre, Roman. Roman! Daj sem tie Mastery Sprinkler a... Nie, najprv daj Blomblasom. Alex, uvidíš, čo urobím. To Dobre. bude sranda. Takže daj. Tak. No takže, takto. A počkáme chvíľku. Ľudia, tak počkáme pár minút, kým mi toto vyrastie. Ľudia, takže to nepodarilo sa, nevadí. Ale aha. Ten má aké veľké. Nevadí. Na toto krásne nejaké mutácie. Ja začnem. Mám tam kakauko. Teraz čo tam dáš? Ja tam dám, počkaj, dám tam, neviem. Dám tam Cloud Touch, dám tam Shred a dám tam aj Burn. Dobre. Začnem Cloud Touch. Dobre, je tu tam. Dám Chilled. A už to je hneď aj Frozen, to je dobré. A dám aj Burn. Yes. Dobre. Teraz už tam máš 1, 2, 3, 4, 5, 6 mutácie. Ľudia, ideme sa na niečo kúknúť, čo to je. No. Dobre. Mám one 120